Ja som pôvodne z Ameriky, ale žijem v Estonsku, učím filozofiu. A som veľmi rada, že som mala a že mám túto príležitosť hovoriť o problémoch pamäti s profesorom Šlikom a Evou Hoffmanovou. Ja ako študentka som sa stretla s ich knihami v New Yorku a spomínam si predovšetkým na knihu Evy Hoffman Lost in Translation, Stratený v preklade. A to bola kniha, ktorú som čítala aj so svojimi spolupracovníkmi, urobila na mňa obrovský dojem. A potom niekoľko rokov na to som mala podobný zážitok s knihou Falling Down the Rabbit Hole a Schlinkovú knihu The Reader. Takže teraz som v Bratislave a sú tu títo dvaja autori. Cítim sa ako Alica v ríši divov. Je to úžasné. Ďakujem veľmi pekne. A to, čo je na tom také fascinujúce, alebo jedna z tých fascinujúcich vecí je skutočnosť, že tak Eva Hoffman, ako aj Bernard Schlink sú príslušníci rovnakej generácie. Obaja píšu o svojej skúsenosti, o živote, podvedomom živote, ktorý je poznačený morálnymi implikáciami minulosti. Píšu síce z inej perspektívy, ale veľmi často sa ich myšlienky prekrývajú a doplňajú. Ja by som možno v prvom rade sa spýtala, kto z vás sa zaujíma o otázku pamäti a ako ste sa začali, prečo ste sa začali práve venovať otázke pamäte. Ďakujem. V prvom rade by som chcela vyjadriť svoje potešenie z toho, že sa môžem zúčastniť tohto stretnutia a cestou z viedenského letiska som si spomenula na svoju prvú a zatiaľ poslednú návštevu v Bratislave. Bolo to v roku 1990, keď som zbierala materiál pre svoju knihu o transformácii po revolúcii v roku 1989. A spomínam si, aká som bola udivená z tej blízkosti Bratislavy k Viedni, ako blízko je Slovensko k Rakúsku. Vo svojej mojej mysli ten rozdiel a vzdialenosť medzi týmito dvoma krajinami bola obrovská. V Slovensku to bola už nejaká iná Európa a tá deliaca čiara, ktorá bola vytvorená, navodila tento pocit veľkej vzdialenosti. Teraz, 25 rokov neskôr, Slovensko už nie je tá iná Európa a je to pre mňa mimoriadne vzrušujúce a príjemné byť medzi vami. Áno, ako som sa teda začala zaujímať o myšlienky a otázky pamäti? Začalo to samozrejme veľmi silným zážitkom, tým, že som bola dcerou ľudí, ktorí prežili holokaust. Moji ľudia prežili holokaust na Ukrajine v malej dedinke. Bola taká malá, že keď som sa ju snažila nájsť na internete, nepodarilo sa mi to. V každom prípade bola to tá poľská časť Ukrajiny, kde
bolo to obyvateľstvo pomerne jednoducho, teda pomerne rovnomerne rozdelené medzi Poliakov, Židov a Ukrajincov. Moji rodičia žili v tomto veľmi zlom čase a v tej časti sveta, kde štatistická pravdepodobnosť prežitia bola veľmi nízka. Mojich rodičov skrývali poľskí a ukrajinskí ľudia, ktorí to robili s rizikom, že prídu sami o život. Celé rodiny boli vyvraždené. Čiže toto bol ten základný zhluk poznatkov. Ja som tieto fakty poznala a bol to teda ten základný zhluk poznatkov, ktorý by trvalo celý život rozmotať. Ja som sa narodila v Krakove, keď si rodičia uvedomili, že ich časť Ukrajiny, kde žili, že bude absorbovaná sovietskou ríšou, tak sa presťahovali do najbližšieho poľského mesta. Bol to Krakov a pre mňa to bolo samozrejme veľmi, bola to šťastná zhoda okolností. Ale aj tak som vyrastala veľmi blízko miesta, kde boli tieto bane a kde sa odohrával holokaust. Rodičov asi 2 roky ukrývali sedliaci na povale a mne sa zdalo, že ja som videla niektoré tieto miesta a zdalo sa mi, že vo svojej pamäti som videla aj koľaje, na ktorých išiel vlak, ktorý prevážal môjho otca do koncentračného tábora, z ktorého ušiel. Moji rodičia teda prežili. A prežili vďaka tomu, že ich ukrývali ich poľskí a ukrajinskí susedia, zatiaľ čo mnohé iné rodiny zahynuli. A tým som sa dostala aj k začiatku poznania zložitosti správania sa ľudí v týchto strašných časoch. Tá zložitosť správania sa v takomto historickom období. Ale hoci som si takmer zamenila ich spomienky za moje, to neboli moje spomienky, ja som mala pocit, že vidím tú povalu, kde sa skrývali o niekoľko desaťročí na to. Som skutočne navštívila tú dedinu, kde sa skrývali a kde prežili. A ja som nepoznala tých susedov, ktorí ich skrývali. Tí neboli súčasťou mojich spomienok. Ale to, čo som si pamätala a čo som zdedila, to je tá druhá generácia a to boli tie emócie. To boli tie emocionálne dôsledky traumatických skúseností našich rodičov. Cítila som ten strach, ktorý aj oni prežívali. A tí iní alebo druhí cítia hanbu, vinu svojich rodičov za to, čo sa stalo, pretože to sú práve tie nespravodlivé aspekty traumatických dejín. Veľmi často sa totiž tá vina prenáša do psyché obeti a veľmi často je to tak, že pachatelia necítia ľútosť. Takže to, čo deti zdedili, boli tie emocionálne dôsledky, ten existenčný strach rodičov. A to bolo naozaj veľmi silný odkaz, tie dôsledky traumy, ktoré pokračujú dlho a dostávajú sa potom aj do psychiky následných generácií, ďalšej generácie. Je veľmi zaujímavé, že nedávny výskum naznačuje, že traumatické skúsenosti sa naozaj geneticky prenášajú.
že je tam takýto epigenetický prenos, kde deti traumatizovaných rodičov majú také genetické vyjadrenie, ktoré to ako keby opakovalo, replikovalo, tak to cítim a tak to potvrdzuje aj nový výskum, ale napriek tomu my sme nezdedili tie spomienky. A toto chcem zdôrazniť, pretože si myslím, že to je dôležité, aby sa pochopilo, čo znamenajú spomienky druhej generácie a čo znamenajú kolektívne spomienky každého druhu. A v druhej generácii existuje také nebezpečie pamäte, ktorá je zamrznutá, pamäti, ktorá má len niekoľko zdedených obrazov od rodičov. A toto platí pre kolektívnu pamäť, že táto pamäť nie je taká istá ako tá priama pamäť. Pretože zážitky prvej generácie nie sú súčasťou života druhej generácie. Mne sa zdá, že prvou úlohou tejto druhej generácie, teda preživších holokaustu, je spoznať skúsenosti rodičov, pamätať na ne. To bol taký morálny imperatív, vážiť si tie skúsenosti, to utrpenie rodičov. Je to naozaj morálny imperatív aj stíhať tých páchateľov. A taktiež neskôr sme sa museli vyrovnať s tým, čo sme zdedili, čo sa na nás prenieslo a snažiť sa rozlišovať medzi skúsenosťami rodičov od našich skúseností. Pretože oni žili v strašnej realite a potom tu máme tie internalizované pocity, ktoré sme dostali my. A to je dôležité, aby sme dokázali skončiť ten pocit prenasledovania týmito neznámymi skúsenosťami a súčasne, aby sme si uvedomili, že realita súčasného sveta nie je taká istá realita ako realita rodičov minulosti. Ale v určitom okamžiku som pochopila, a myslím si, že mnohí pochopili, že aby som pochopila to pozadie, tú históriu, z ktorej vzýšli moji rodičia, čo ovplyvnilo ich život, nemôžem sa obmedziť len na spomienky rodiny, že musím rozšíriť svoje pochopenie, chápanie tým, že sa budem učiť, že budem sa pýtať, že sa budem dozvedať o histórii. Musela som doplniť spomienky históriou a v určitom okamžiku som to začala pociťovať ako poslanie, pretože som videla tú skreslenosť spomienok v odpovediach preživších holokaust. My sme emigrovali do Kanady a potom do Spojených štátoch, takže hovorím o týchto udalostiach a ich vnímaní v Spojených štátoch a hovorím o tom z hľadiska alebo z pozície veľkej časovej aj geografickej vzdialenosti. Ale to vnímanie holokaustu a pre tie úrovne reakcie na tú udalosť máme určité vyjadrenia. A ten prvý krok bolo niečo, že proste odmietanie. Ľudia nechceli počuť spomienky preživších a to bol celosvetový jav. To bolo všade, nezáujem alebo odmietanie. Možno ľudia jednoducho nedokázali zniesť túto konfrontáciu volakedy, možno, že proste chceli sa otočiť tomu, nechceli sa vyrovnávať s touto masovou smrťou, hromadným úmrtím, ale pre preživších to bolo veľmi bolestné.
A to ich ešte viacej vtiahlo do tichosti a osamelosti. To je ten ústredný prvok traumy. Potom sme mali ďalší krok, tak kivadlo sa presunulo na druhú stranu a tam nielen židovská druhá generácia v USA, ale zrejme každý bol priam posadnutý holokaustom. Bolo to naozaj na hranici posadlosti, ale tiež z veľkej vzdialenosti, keď hovorím o USA, bez toho, aby sme chápali, čo sa naozaj stalo. A opakovali sa tam určité formuly a určité také veci, že musíme si pamätať, nesmieme nikdy zabudnúť, musíme si uctiť pamiatku a tak ďalej preživších, musíme si cítiť preživších, ale to nebolo doplnené nejakými vedomosťami alebo znalosťami alebo pochopením ľudskej textúry, ľudského významu tejto skúsenosti. Takže mne sa zdá, že táto druhá generácia je taká ako keby generácia, ktorá drží to kivadlo, ktorá má tú povinnosť odovzdať znalosti o týchto udalostiach, pretože my ešte stále chápeme ten celkový ľudský rozmer a súčasne to dokážeme aj odovzdať ako históriu a tak, aby sme z toho nespravili ďalší mýtus alebo čiastočnú spomienku. A možno je úlohou povojnových generácií toto všade na svete, vždy, aby vykopali túto históriu zo zabudnutia a jednoducho, aby pochopili, prehlbili, spracovali rôzne čiastkové spomienky, tak, aby sme videli tú celú zložitosť histórie, ktorá mení svet a mnohých ďalších príbehov a histórií. Možno, že toto je najmä dôležité práve v tejto časti sveta, v strednej Európe, kde pamäť bola oklieštená útlakom. Takže spomienky aj kvôli cenzúre nemohli byť jednoducho spracované. A je to aj tá súčasť sveta, kde sú dejiny veľmi zložité, kde že veľmi často v niektorých historických okamžikoch ten istý národ bol obeťou ako aj páchateľom hrozných vecí. Takže je to naozaj veľmi ťažká história na spracovanie a je to skutočne štvorec kruhu, ktorý sa skoro nedá spraviť, ale treba na tým pracovať, treba to spracovať. Ďakujem veľmi pekne, Eva, takže ty vychádzaš, alebo ty si v tvojom pozadí je literatúra. Píšeš pre New York Review Books, ale Bernhard, ty si z rodiny právnikov. Takže ako sa stalo, že aj teba začala zaujímať táto otázka pamäte a tento generačný dôraz na to, ako to vnímaš? V prvom rade som veľmi vďačný, že tu môžem byť, že ste nás pozvali sem a že sa tu môžem stretnúť s Evou a Šibion. Ja som sa narodil v 44. A zažil som niečo, čo zažila moja celá generácia. Nehovorilo sa veľa o minulosti v 50. rokoch. Na to bolo viacero dôvodov. A potom, koncom 50. rokov, sme mali prvé veľké nacistické procesy, po tých, ktoré boli v 40. rokoch. Potom sme mali osvienčinské procesy v začiatkom 60. rokov a potom moja generácia sa začala pýtať, čo čo robili naši rodičia počas týchto procesov. A pre mnohých z nás
To bola šokujúca skúsenosť sa dozvedieť, že pre niektorých to bol otec alebo matka, ktorí boli napríklad v nejakej nacistickej mládežníckej organizácii, alebo ich učiteľ, ktoré sa učili, alebo jaký strýko a podobne. Takže tieto osoby, ktoré vyžarujú autoritu a dôležitosť, osoby, ktorým veľa dlžíme, ľudia, ktorých sme milovali, a o nich sme sa potom dozvedeli, že títo ľudia spáchali zverstva, zúčastňovali sa na nich, pozerali sa na ne. A to bola tá dilema. Na jednej strane predsa neprestanete milovať otca len preto, že sa dozviete, čo spáchal. A jednoducho neprestanete si vážiť učiteľa, ktorému vďačím za to, že milujem angličtinu a mnohé ďalšie veci, len preto, že sa dozviete, že boli zapojení do niečoho otrasného. Takže my sme chceli vedieť viac, chceli sme sa dozvedieť, zistiť, ako to mohli robiť, prečo to robili, dá sa to pochopiť, prečo to robili a znovu jednoducho my nechápeme alebo nevieme, ako ďaleko išli. Je to skúsenosť stretávania sa s ľuďmi, ktorí správali monštrózne zločiny bez toho, že by boli monštrá. Keby to boli monštrá, bolo by to ľahké. Jednoducho by ste sa úplne dištancovali od takýchto ľudí. Ale to sa nedá, pretože oni neboli monštrá. A myslím si, že toto je to napätie, ktorým žije alebo vyrastala moja generácia. A je to aj skúsenosť, ktorá nás zviazala nejako by s tou vinou prvej generácie. Mohli by sme tu mať aj nejaký právny diskurs o tomto, ale myslím si, že ak ponecháte tých, ktorí sú vinní v solidarite, alebo ich stále milujete, aj vy sa stávate súčasťou viny a musíte to jednoducho naozaj veľmi jasne odťať, vyhodiť ich zo spoločnosti. A my sme to neurobili po vojne, asi sme to nemohli urobiť po vojne, nedokázali. A je to niečo, čo ani moja generácia nedokázala úplne urobiť. Ale je to tá dilema, ktorú sa snažím opísať. Ale tá vina, to bolo niečo, čo všetci moji priatelia, moji spolužiaci pociťovali a všetci sa v istej etape svojho života snažili dozvedieť viac. Moji spolupracovníci alebo študenti medicíny začali skúmať históriu lekárov v Tretej ríši, ako sa mohli z lekárov stať zločinci v koncentračných táboroch, ako mohli mrzačiť ľudí, zabíjať ľudí. V oblasti práva, v ktorej som ja pôsobil, v 60. rokoch literatúra našich profesorov, ktorú napísali v časoch Tretej ríše, bola zamknutá v tzv. Otrávených kabinetoch. A tieto boli dostupné len, keď sa písali nejaké výskumné práce alebo podobne. Takže jedným z krokov, ktorú urobili študenti počas svojej revolty v roku 1968, bolo, že otvorili tieto kabinety, kde boli tieto otrávené spisy. Alebo architekti napríklad sa začali zaujímať o to, čo robili architekti v Tretej ríši, do akej miery sa skompromitovali tým, že obetovali svoje estetické cítenie želaniam režimu. Myslím si, že my všetci sme teda pociťovali takúto istú vinu, ale za tým všetkým sa skrývalo aj poznanie, aký tenký bol ten ľad, na ktorom
boli postavené nemecká kultúra, nemecké inštitúcie a ako ľahké sa tento ľad v roku 1933 prelomil. Vtedy univerzity, kostoly, cirkve, to boli inštitúcie, ktoré sa zdali byť živé, ktoré sa zdali byť postavené na pevných základoch a pritom ten ľad sa zrazu prelomil. Otázka je, ako k tomu mohlo dôjsť. Popri tom zážitku viny, pocite viny sa vynárala otázka, ako k tomu mohlo dôjsť a ako to, čo sa zdalo byť také bezpečné, sa mohlo zrazu zrútiť. Aký tenký je ten ľad, na ktorom my dnes, v dnešnej dobe sa pohybujeme v pocite, že to sa už nemôže stať. A to je to, čo moja generácia sa vtedy snažila vniesť do svojho odborného života. Učitelia sa snažili učiť ďalšiu generáciu tomu, čo podľa ich nádeje malo túto novú generáciu urobiť imúnnou voči tomu, čo sa stalo. Snažili sa im vštepovať morálku, občiansku statočnosť, snažili sa im vštepiť právo, integráciu. Mohli by sme opisovať rôzne príbehy, ústavné príbehy z 60., 70., 8 rokov. To boli snahy skôr nášho ústavného súdu a ústavných rozhodnutí vybudovať ten ústavný život tak pevne, tak, aby bol bezpečný a imúnny voči takým veciam, ku ktorým došlo počas Weimarskej republiky. Povedal by som, že skúsenosti druhej generácie to sú v prvom rade dilema. Ich milujeme, ale musíme vidieť, čo urobili. My sme vtiahnutí do ich viny. Chceme vedieť viac o tom, ako sa to mohlo stať. Rozmýšľame o tom, čo možno urobiť preto, aby sa to už nikdy neopakovalo. A toto všetko nám zabraní niekedy dosiahnuť pokoj duše, pretože táto dilema nemá žiadnu dobrú odpoveď. A žiadna odpoveď neexistuje ani na to, čo robiť, keď viete, čo robil váš otec, váš učiteľ, ľudia, ktorých máte radi. Nie je dobrá odpoveď na to, prečo sa ten ľad, ktorý sa zdal byť taký pevný, tak rýchlo rozlomil. A nie je ani dobrá odpoveď na to, čo máme a čo by sme mali robiť teraz. Niekedy si myslím, že generácia môjho syna, mojich vnukov, pre ktorých sa morálna odvaha stala vecou hlavného prúdu. Dnes je veľmi ľahké sa postaviť za niečo. To v podstate robia všetci. To sa naučili robiť, ale pomôže im to postaviť sa proti hlavnému prúdu, keď sa to znova stane potrebné, keď sa ten hlavný prúd nejakým spôsobom zvrhne. Takže naozaj neviem, či sa nám to podarilo. Vy ste hovorili o tých traumách, ktoré sa prenášajú na druhú generáciu. A na moju generáciu sa prenášala vina, pocit viny. Neviem, aké to má riešenie. Môžem na to nadviazať, na tú otázku viny. Píšete o kolektívnej vine vo vašej knihe, o vine z minulosti. A v tej prvá kapitola sa volá Kolektívna vina. Keď som si ju prečítala, tak prvá otázka, ktorá sa mi vynorila, bolo to, čo napísala Hannah Arendtová.
tam, kde sú všetci vinní, nik nie je vinný. Je teda možné mať kolektivitu, národ, ktorý je vinný, alebo je to skôr kolektívna zodpovednosť, ktorá je podobná tomu, čo vy pociťujete voči ďalšej generácii, voči tým, čo prežili. Čiže to by mala byť tá zodpovednosť voči minulosti. Je tu teda rozdiel medzi kolektívnou vinou a kolektívnou zodpovednosťou? Keď som uvažoval o kolektívnej vine, tak som nevychádzal z konceptu viny, ale vychádzal som zo skúseností mojej generácie. Ja som to pociťovali to aj moji spolužiaci, väčšina teda z mojich spolužiakov. A to bola tá otázka toho pocitu, alebo kladol som si otázku, či to možno nejakým racionálnym spôsobom vysvetliť tento pocit. A keď som zašiel do histórie, tak som zistil, že tzv. Kmeňový zákon znamenal, že keď príslušník kmeňa zabil teda príslušníka druhého kmeňa, ten prvý kmeň ho mohol vylúčiť, a pokiaľ si ho nechal z pocitu solidarity, tak potom celý tento kmeň sa stal zodpovedný. Myslím si, že niečo také sme pociťovali aj my. My, teda Nemecko, alebo druhá generácia, my sme ich nevylúčili, my sme si ich ponechali v rámci solidarity ako našich učiteľov, rodičov a podobne. A myslím si, že toto je akási vina. A z tohto pocitu viny, a myslím si, že to platí pre každú vinu, sa rodí zodpovednosť. Ale nerad používam slovo vina, radšej hovorím o zodpovednosti, ktorá má viacero základov a vina je jedným zo základov pre zodpovednosť. A ja hovorím o vine trocha inak ako Hannah Arendtová. To je niečo jednoduché, vysvetliteľné, niečo, s čím sa stretávame aj ako správnym konceptom. Teda už to v podstate nie je nejaký právny koncept, ale má to skrýva sa za tým morálna pravda. Áno, ja by som tiež chcela dodať otázku. Neviem, či ste mali pocit, a ja plne chápem tú nemožnú dilemu, milovať ľudí, o ktorých viete, že ich musíte z morálneho hľadiska zavrhnúť. To je podľa mňa hrozná dilema. Ale neviem, či vy ako nová generácia, či ste mali taký pocit, že by ste mohli o niečo požiadať tú staršiu generáciu, či by ste ju mali požiadať o to, aby vysvetlili, čo sa stalo, aby ste ich požiadali, aby sa nejakým spôsobom vyrovnali s touto minulosťou. Čítal som tú knihu o deťoch a niekedy aj vnúkoch páchateľov trestnej činnosti, ktorí brali na zodpovednosť týchto páchateľov, aby prestali to popierať. Áno, ja niečo podobné poznám aj od mojich spolužiakov, priateľov. Oni sa snažili vyzvať rodičov, či generáciu ich rodičov a spochybniť to, čo robili. Ale oni nám väčšine opakovali nejaké lži, alebo legendy, alebo nedozvedeli sme sa nič. Boli to v podstate legendy, tak to boli také zahmlené
lži. Väčšina mojich profesorov bola profesormi už za Tretej ríše a z nich iba jediný bol ochotný hovoriť. A on predstavil tú svoju legendu. On hovoril, že v roku 1933 podporil totalitný štát, lebo hovorí, že totalitný štát je lepšie než totalitná strana, že to bral ako protiváhu. Takže toto bolo jeho vysvetlenie. Ale preniknúť, prelomiť túto bariéru bolo takmer nemožné. Čiže my sme sa od nich v podstate nedozvedeli nič. Mám ešte takúto otázku. Hovorili ste o požadovaní uznania alebo odpovede, alebo to slovo, ktoré ste použili, bol recognition, uznanie. Obidve, keď píšete, tak väčšinou píšete o tichu a o vzťahu medzi tichom, mlčaním a spomienkami. Mohli by ste to trocha rozpracovať? Ja sa pamätám na Stratený v preklade, to bolo to mlčanie otca, to ticho. A potom v The Reader, v čitateľovi, to bolo mlčanie, to ticho, tam zohráva veľmi dôležitú úlohu. A píšete o tom veľmi poeticky. Mohli by ste sa k tomu vyjadriť? Existujú rôzne typy spomienok, takisto existujú rôzne typy mlčania. Je toto mlčanie popierania. Myslím, že Primo Levi mal tú veľkú obavu, že nikto by neveril, nikto by nereagoval na jeho opis toho, čo sa stalo v Auschwitzi, a to bola pravda. Čiže je to aj traumatické mlčanie, je to mlčanie, ktoré vychádza z neschopnosti hovoriť, zo zamrznutia reči. Je to črta traumy, charakteristika traumy, ktorá jednoducho zadrží, zastaví ten psychický svet, zastaví reč, zastaví možnosť pripustiť iné skúsenosti, ich vstup do vašho života. Bol tu taký mýtus mlčania preživších po vojne. Niektorí preživší mlčali, boli ticho, ale niektorí nie. Niektorí hovorili v svojich rodinách, hovorili medzi sebou, hovorili s tými, ktorí boli ochotní počúvať, samozrejme, pretože keď hovoríte, musíte mať aj poslucháča. Takže v mojej rodine môj otec mlčal veľmi dlho, až do posledných rokov svojho života, keď mal ten veľký pocit viny, že prijal zlé rozhodnutie, čo viedlo k smrti jeho bratov. Ale moja matka hovorila, ale bolo to tak ako u mnohých preživších, boli to také fragmentárne prejavy. Ona hovorila tak fragmentárne, vracala sa k tým najbolestivejším momentom alebo najväčšieho napätia. Bolo to naozaj, aby si vyhovorila tú bolesť. To nebol prejav, ktorý by rozprával o udalostiach. A vlastne znovu mnoho detí preživších hovorilo o tom probléme, aby sa to, čo sa stalo, rozpovedalo tak, aby mali z toho taký príbeh, aby tomu rozumeli. Takže vždy to bolo niečo medzi rečou a hovorením a mlčaním. A potom sú aj iné typy ticha. Je tu to ticho, mlčanie, pochopenia za hranicami reči, kde nemôžete inak hovoriť, len byť ticho. Takže existujú niektoré veci, čo sa povedia mlčaním. Potom je tu mlčanie na ochranu vášho súkromia.
A možno je tu aj to ticho, to mlčanie z dôvodu pokoja, oddychu od povinnosti vydať svedectvo. Takže sú tu rôzne druhy mlčania, ticha, ale súčasťou mlčania preživších dôvodom bol aj nedostatok poslucháčov, čiže oni mlčali aj preto, že ich nemohol nikto počúvať, alebo nebol ochotný pochopiť, čo hovoria. Áno, sú tam aj takéto druhy mlčania a ja si myslím, že je aj niečo veľmi banálne a to je ja som zažil, čo bolo NDR, ja som bol v januári 1990 na Humboldtovej univerzite a naučil som sa, dozvedel som sa, že tá generácia, ktorá prežila tieto posledné 10 ročia komunizmu, mali záujem o to, hovorili o tom a život v Polkovej republike mal toľko problémov, také veľké výzvy, aby sa dokázali prispôsobiť, museli sa naučiť novému daňovému systému, poisteniu, zdravotnej starostlivosti, nájsť si prácu. A trvalo im to až 15 rokov, kým tá ďalšia generácia mala záujem o to, čo sa stalo. Teda tá generácia, ktorá si uvedomila, do akej veľkej miery táto spomienka na minulosť určuje spoločnosť a život rodín. To sa chceli dozvedieť a ticho 50. rokov sa mi začalo javiť zložitejším, než som to videl predtým. Predtým to bolo len popieranie a ústup a myslím, že aj po prehratej vojne máte iné veci na starosti, než spomienky. Musíte znovu vybudovať svoju krajinu. Takže v tichu sa stretáva mnoho vecí, v mlčaní sa stretá mnoho vecí, môže to byť potlačenie, popieranie, možno je to pribolestné, môže to byť nedostatok záujmu, pretože iné veci v živote sú dôležitejšie, naliehavejšie. A dokonca aj v Spojených štátoch si myslím, to trvalo na nejakých 15 rokov, alebo aj viac, skôr ako americká spoločnosť alebo literatúra začala riešiť vietnamskú vojnu. Takže vždy to chvíľu trvá, kým to dokážete nejako uchopiť tú bolestnú minulosť. Ešte jedna vec k tomu všetkému, je tu aj to ticho, to mlčanie, nielen nejakého psychického útlaku, ale separácie, oddelenia. To pozná táto časť sveta veľmi dobre. Je tu to ticho na tému holokaustu, Polsku, aj o nekomunistickom odpore. To nebolo samozrejme úplné mlčanie, oni hovorili o tom predtým, ale nebola tam žiadna možnosť verejnej diskusie alebo nejakého takéto verejného spracovania. A to vyrovnanie sa s touto minulosťou je veľmi opozdené, omeškané v tejto časti sveta. A pravdepodobne je to niečo, čo ešte treba spraviť. Áno, treba to spracovať. Je to veľmi namáhavé. Možno s týmto problémom pamäti a mlčania je tu tá otázka uzavretia a zmierenia a odpustenia. A ja myslím, že obaja z vás píšete, máte tu na tieto znalosti, vinu z minulosti, aký je koniec teda týchto kníh. Tam sa zdá, ako keby ste jednoducho dospeli k záveru, k uzavretiu, k zmiereniu s touto témou. Ale ja sa chcem spýtať, aký je vzťah medzi pamätaním si, odpustením sa a tým zmierením. Je to veľmi rôznorodé, rozmanité, ale tam vo vašej knihe tá vina minulosti, vy to vygumovávate iným spôsobom, rozdielným spôsobom
A odpustenie je podľa mňa veľmi delikátna vec. Neviem, kto by chcel na toto začať odpovedať. Ja si nemyslím, že odpustenie je vždy možné alebo žiaduce. Sú určité činy, ktoré sa nedajú odpustiť. A taktiež ľudia, ktorí by mohli odpustiť, už nie sú tu. Vy nemôžete predsa odpustiť v mene druhých. Chcela by som skôr použiť ten pojem nie odpustenia, ale uznania, recognition. Myslím, že to, čo my všetci chceme s takýmito dejinami, históriou, to, čo my chceme pre obete hroznej nespravodlivosti, je uznanie. Samozrejme, to zlo sa nedá odčiniť, niekedy sa nedá odpustiť, ale to, čo držíme, je uznanie. Uznanie toho, čo sa stalo. Robili sa také experimenty v poslednom 10-ročí v tom, alebo tak, že dávali pachateľa aj obeť, dali dokopy. V takom procese, ktorý ja považujem za proces uznania, tu mám na mysli Komisiu v Južnej Afriky pre zmierenie. A ja si myslím, že ona je práve takýmto vyjadrením tohto uznania. Bola to komisia, kde tie obete sa mohli pozrieť na pachateľov a povedať, čo si urobil, čo sa stalo so mnou, čo si mi spravil, povedz mi, ja chcem počuť to od teba. A niekedy tieto konfrontácie, teda tam nešlo o to ani odpustiť, ani oľutovať, tam išlo naozaj o uznať niečo. A dopad bol niekedy veľmi mocný. Čítala som niekoľko takýchto príbehov, opisu takýchto stretnutí a jedno na mňa veľmi zapôsobilo a síce bol tam muž, ktorého oslepili počas apartheidu, konfrontoval toho človeka, ktorý ho mučil a žiadal znovu a znovu, aby pachateľ uznal, čo sa stalo a uznal tie strašné slova, ktoré povedal obeti. A pachateľ to naozaj nakoniec urobil. A ten oslepený muž povedal, ja sa chcem poďakovať komisii, pretože mám pocit, že som bol slepý, ale teraz vidím. Takže tu došlo k takej obnove morálnej nejakej jasnosti, k obnove základného morálneho sveta, kde sa neprávosť nazve neprávosťou a zásady spravodlivosti sa znovu zavedú. Ja si myslím, že niekedy tento proces vyvolá aj taký pocit pochopenia, sebauznania alebo uznania na strane pachateľa a ja si preto kladiem tú otázku, že či možno alebo má sa žiadať niečo od pachateľov strašných činov. Čítala som o jednom človeku napríklad, kde pachateľ potom, ako sa stretol s obeťou, ktorú mučil, išiel domov a týždeň plakal. A to nebolo v službách odpustenia, to bolo v službách zmierenia, toho, aby spoločnosť dokázala spolu žiť. A veľmi často hovorila s Albie Saxom, čo bol bojovník proti apartheidu. A jeden z tých, ktorí sa podílali na vypracovaní novej ústavy Južnej
Afriky a bol aj členom tejto komisie pre zmierenie a povedal, že stratil ruku počas apartheidu, jednoducho mu ju otrhlo. A ten človek, ktorý to spravil, chcel ísť za ním a s ním rozprávať a sa aj stretli, hovorili spolu. A Aldi povedal, že nakoniec si navzájom potriasli ruku a povedal, neurobil som to, pretože mu chcem odpustiť, nechcem mu odpustiť. Bolo to proste znak toho, že teraz môžeme byť príslušníkmi tej istej spoločnosti. Bol to príznak toho, alebo znak toho, že dokážeme dosiahnuť zmierenie v službách celej spoločnosti zdieľaného dobra, ale zmierenie samozrejme v rámci nových zásad spravodlivosti, kde každý má rovnaké práva a povinnosti. I agree. I think that's what reconciliation is. Súhlasím s tým, keď hovoríme o zmierení, tak naozaj musíme mať pocit, že sme si rovní, že žijeme v rovnakej spoločnosti. Znamená to, že odpúšťame, alebo odpúšťame v mene niekoho iného, alebo je príliš neskoro na odpúšťanie. Možno, že Boh by mal odpustiť, ale to je už iný príbeh. Ale ja som právnik a často som počul, že pravda a zmierenie po sebe nasledovali, ako napríklad v tých prípadoch, o akých ste hovorili vy. Niekedy ľudia klamali, neboli ochotní niečo pripustiť, ale ak naozaj sa stane, že človek klame, tak v niektorých prípadoch môže byť trestne stíhaný a obeť môže byť odškodnená. Tieto prvky veľmi často chýbali. A ak teda chceme dosiahnuť ten pocit, že sa niečo zatvorilo ako spoločnosť, tak potrebujeme na to iné nástroje, iné postupy, inštitúcie. A teraz ten bol v Nemecku postavený pred súd 92-ročný posledný strážca z koncentračného tábora, bol postavený pred súd neskoro, ale myslím si, že to dáva zmysel. Nejde to o to, že by sme si mysleli, že ho bude možné zmeniť, ale tieto konania, tieto súdne procesy, to je ten dôležitý moment toho dosiahnutia, toho pocitu closure, toho, že sa niečo končí, zatvára. A to zmierenie potom závisí od dobrej vôle. A súdny proces je svojím spôsobom takisto prvok zmierenia. My ho akceptujeme, ale s tým, že musí byť potrestaný za to, čo urobil. Čiže to zmierenie má veľa prvkov, veľa podôb, môže to byť dobrovoľné zmierenie, ale môže to byť aj súdny proces, môže to byť odškodnenie, alebo verejné priznanie, uznanie, že sa niečo urobilo. Vzhľadom na to, že obaja hovoríte o inštitucionálnom riešení, ktorým sú súdne procesy, a hovoríte o spoločnej spoločnosti so spoločnými hodnotami, spoločným vedomím toho, čo je správne a nesprávne. Možno by sme teraz mohli hovoriť o problematike pamäti v súvislosti s utečeneckou krízou v Európe, ktorá sa zdá byť veľkou výzvou. Je to výzva pre hodnoty, pre pohostinnosť, pre ľudskú dôstojnosť. A myslím si, že koncom septembra, keď dostal filozof cenu Alexandra Kluge a pýtali sa ho na utečencov, povedal, právo na azyl, to je ľudské právo. A
myslím si, že toto je veľmi dôležité. Ale zároveň, keď sa nad tým zamýšľam, obaja ste uvádzali príklady, ale odlišné príklady na túto tému vo vašich prácach. Bernard je právnik a keď myslíme napríklad o Emanueli Kantovi, dôležité je to, že píše, že právo na pohostinnosť to je právo, to nie je filantropia, to nie je dobročinnosť či dobrá vôľa, to je právo. Ale na druhej strane, Eva, tvoje životné skúsenosti tvojich rodičov dokazujú, že toto právo je krehké, to právo na pohostinnosť a že je to skôr akási, je to šťastie, je to dobrota cudzích ľudí, čiže aké krehké je toto právo na pohostinnosť, keď často história dokazuje pravý opak. Kto by chcel na to odpovedať? Bolo by veľmi pekné, keby sme mali na našej strane Kanta. Žiaľ, nemáme. Keď Kant hovorí o práve návštevníka, práve hostia prísť a právo na to, aby sa s ním komunikovalo, ale môže byť odmietnutý, ale tým, že je niekto cudzincom na našom území, tak nemáme právo ho zamietnúť, ale musí tam žiť podľa osobitného kontraktu. A keď príde ako prvý. A ja ako právnik by som povedal, že áno, je to niečo, azyl to je právo, rovnako ako ľudské práva, pretože žiadatelia o azyl sú ľudia, čiže toto je ľudské právo, ale ľudské právo ako také je možné obmedziť. A ak to uznávame ako ľudské právo, a samozrejme je to potrebné, to ešte neposkytuje odpoveď na to, ako ďaleko ho možno rešpektovať, či je ho potrebné obmedziť, alebo či má toto právo každý jeden žiadateľ o azyl, alebo aké postupy ustanovíme na to, aby sme rozlišili tých, ktorí sú reálni žiadatelia o azyl. Takže to ľudské právo, respektíve právo na uznanie alebo právo na azyl ako ľudské právo je takýmto spôsobom komplikované. Keď príde cudzinec, tak je potrebné ho prijať, ale to právo na azyl bolo začlenené do Európskej ústavy. Charta ľudských práv bola vypracovaná práve po skúsenostiach z druhej svetovej vojny a s holokaustom. Zakotvuje zásady, ktoré by sa mali dodržiavať. Čo ma v súčasnej situácii udivuje, je niekoľko vecí. Poprvé, to je akýsi nový typ odrieknutia niečoho, neuznania. My my sledujeme týchto migrantov, utečencov a poznáme, akým spôsobom sa posúvajú, kam idú, odkiaľ idú, poznáme ľudí v Sýrii, ale my nemáme odpoveď, alebo sú dve možné odpovede. Prvá odpoveď je, zoberme ich všetkých a potom uvidíme, čo sa stane. Druhá odpoveď je, zatvorme hranice. Ako sa hovorí, proste nedávajme im falošné nádeje.
Ja si myslím, že sme svedkami skutočného zlyhania účinnosti Európy. Zdá sa mi, že je to veľmi prekvapujúce, že sa k tomuto problému nepristupuje energickejšie. Ale samozrejme rozmery tohto problému veľmi sťažujú riešenie. Ale ja si myslím, že pokiaľ ide o tých legitímnych žiateľov o azyl, my ich musíme jednoducho akceptovať, musíme ich odlíšiť od migrantov, pretože nie je možné prijať všetkých. Myslím si, že to, čo zlyhalo v tomto prípade, to bola európska solidarita. Krajiny v tejto časti sveta dlho odmietali prijať kohokoľvek a napriek tomu, že sa hovorí len o malých počtoch ľudí. A ak sa mám vrátiť k tej našej téme historickej pamäte, či pamäte v histórii, myslím si, že to je možné vďaka tomu, že sa niektoré aspekty histórie popierajú alebo potlačajú. Myslím si, že tá história tejto časti sveta, tohto regiónu bola potlačená, alebo vymýtená, hoci ide o časť Európy, ktorá bola staviacim kotlom veľmi dlho v histórii. Miešali sa tu rôzne vplyvy, etnicity a to všetko je ešte zapísané v našich génoch. A ak sa tvárime, že to je všetko homogénne, to je skresľovanie dejín. A platí aj to, že v tejto časti sveta vzhľadom na toto potláčanie spomienok, na túto cenzúru, ktorá v mnohých krajinách tohto regiónu fungovala, sa nerozpracovali niektoré formy vzťahov s ostatnými. A možno by bolo to proste ľuďom sa ľahšie javí opakovať vzorce predsudkov. Myslím si, že história tu zohráva istú úlohu, aj pokiaľ ide o súčasnosť. A zároveň sa mi zdá, že analogie pokrývkávajú. Táto situácia je nová a zdá sa mi, že Európa musí konať spoločne a musí postupovať principiálne. Súhlasíte s tým takisto, že tie deliace čiary z minulosti ešte fungujú? Áno, keď sa pozerám do minulosti, tak viem, že pohľad do minulosti by mohol pomôcť potlačiť predsudky a mám akúsi nádej, že niečo z toho multikulturalizmu môže prežiť. Ja som vyrastal v prostredí talianských prisťahovalcov, gastarbeiterov. Títo vyzerali veľmi čudne na prvý pohľad, ale postupom času sa stali našou súčasťou, boli ako my a to isté platí o Grékoch, o ďalších. Takmer v každom dome v Berlíne bola poľská upratovačka. Takže aj táto atmosféra taviaceho kotla sa môže znova oživiť. Myslím si, že v krajine, ktorá je bohatá, je to pravdepodobne ľahšie, než v krajine, ktorá má ekonomické problémy, ale myslím si, že my sa teraz nachádzame na začiatku niečoho a myslím si takisto, že tu
zohráva úlohu aj to, že západoeurópske krajiny mali 40 rokov na to, aby sa vyrovnali s odkazom holokaustu, s nacistickou minulosťou a že vo východoeurópskych krajinách to bolo iné, že to bolo ako si skreslené a že možno aj toto zohráva svoju úlohu v tejto reakcii. Západoeurópske krajiny majú veľkú dlhodobú skúsenosť s multikulturalizmom a museli si sa naučiť, ako to zvládnuť v svojich spoločnostiach. A ja nie som presvedčená, že sa dospelo k nejakým dokonalým riešeniam, k perfektným riešeniam. V mojej emigrantskej trajektórii som sa stretla s rôznymi postojmi k tej inakosti, k iným. A dlho sa vôbec neuvažovalo o tom, že existuje niečo ako kultúrny rozdiel v Amerike. Tam sa chápali veci ako tá viaci kotol a tí noví, ktorí prišli, tí novoprišielci sa mali jednoducho staviť. A malo to byť bezkonfliktné. Potom došlo k nahradeniu tohto k takou ako keby opačnou reakciou, kde sa mala zachovať práve tá inakosť tých iných. A my sme boli historicky vinní za mnohé veci. Myslím, že ešte stále musíme zistiť, ako vtiahnuť, zabudovať, začleniť všetkých členov spoločnosti do tej istej oblasti občianstva. Teda v duchu tej francúzskej osvieteneckej predstavy, že môžete mať svoju súkromnú identitu, povedzme, môžete byť súčasne Židom aj Francúzom v súkromí, ale vo verejnej sfére ste občanom. A ja myslím, že my musíme ešte viac cítiť tú verejnú sféru a tých spoločných hodnot. To musíme precítiť viac, proste spoločné hodnoty, ktoré musia všetci dodržiavať a ctiť. A teraz možno to posledné kolo diskusie a potom otázky. A to je úloha literatúry a pamäte, spomienok. Na jednej strane máme právnikov, ktorí riešia právne dokumenty, procesy, spravodlivosť. Máme historikov, historické dokumenty, rozhovory. Ale nič iné ako literatúra nedokáže zasiahnuť morálne aspekty osoby, pocity. Proste tam je niečo veľmi také osobité a keďže vy obidvaja píšete aj romány, aj memoáre, aj filozofické zamyslenia, čo vy považujete za také osobité v literatúre? Lebo ja ako váš čitateľ môžem povedať, že je to veľmi poetické a citlivé, ako píšete, a určite mnohí v publiku zdieľajú tento pocit, takže literatúra zohráva veľmi osobitú úlohu v tom, akým spôsobom sa zamýšľame, uvažujeme a pamätáme si minulosť. Takže kto by teraz začal? Komu dám mikrofón ako prvému? Literatúra je ten jedinečný žáner, ktorý dokáže mať v sebe tú jedinečnú skúsenosť interného charakteru, ako aj ten externý kontext, vonkajší svet, štruktúry spoločnosti, štruktúry príčiny a dôsledku aj vo väčšom meradle a súčasne to dokáže urobiť prostredníctvom zobrazenia vnútorného života, tej internej reality. Takže pamäte, memoáre
preživších holokaust, ako Primo Levi napríklad, sú veľmi dôležité, pretože tieto nám ukazujú a umožňujú si predstaviť aj ten ľudský rozmer, tú ľudskú textúru takýchto skúseností. A potom je tu tá nesprávna citácia, že po Auschwitzi nie je poézia, ale v Auschwitzi bola poézia. Primo Levi citoval Danteho a čítal ich spoluväzňom. A to bolo veľmi nápomocné, liečivé. Ja som nedávno počula program v rádii o básnikovi, na ktorého sa zabudlo, teraz sa znovu pripomína. Volá sa Schlingel. A pred vojnou písal také ľahké fejetóny, ľahkú poéziu a texty do kabaretu a komédie. Potom sa dostal do varšavského geta a začal písať básne na základe týchto skúseností. Veľmi mocné, veľmi silné. Bol známy ako básnik geta a jeho básne sa odovzdávali z ruky do ruky na kúskoch papiera. A hovorila som so ženou, ktorá má teraz dobrých 80 rokov, ale vtedy bola mladá žena v gete vo Varšave a poznala Schlingela osobne a prekladala ho ako prvého, vlastne ona bola prvá prekladateľka, čo ho prekladala do hebrejčiny. Ona povedala, áno, to bola prvá vec, čo sme mali, prvá taká skúsenosť, prežitie reality. Tak sa o tom vyjadrila. To bolo naozaj krásne. Ja mám vždy problém. Vy ste tu hovorili o tom, že len literatúra to dokáže, to ste citovali. Pardon, myslím, že hovoria rečníci niečo, ale bez mikrofónu, takže tlmočníci nepočujú. Ja nečítam tak veľa, aby som spoznal tú realitu, o ktorej sa píše. Tá realita, o ktorej sa píše, je oveľa lepšia v podradnej literatúre než prvotriednej literatúry. Povedzme si 19. storočie, tam tá horšia literatúra je zaujímavejšia než historické dokumenty. Takže ja myslím, že ja čítam, pretože chcem zistiť, kto som. Ale píšem, pretože chcem tiež zistiť, kto som. Ale to je možné len prostredníctvom literatúry. Ja si myslím, že umelci to robia tým, že ja neviem, tým, že kreslia a skladatelia skladajú. Tak keď si pozrieme nedávnu minulosť a naše spomienky na nedávnu minulosť, tak pre mňa je to dôležitý hlas medzi mnohými ďalšími hlasmi. Ja neviem, medzi hlasmi hudby alebo dobrého historického výskumu, dobre pripravených dokumentov. Je to dôležitý hlas medzi tými ostatnými hlasmi, ktorí to všetko spája tým jedinečným spôsobom. Myslím, že tieto rozdiely, o ktorých píšete, to, čo mňa prekvapilo, je tie charaktery Hany a Michaela, kde ste dokázali sa dostať tomu čitateľovi a tá dilema a tie problémy, tie morálne dilemy
a potom sa čitateľ musí snažiť pochopiť, spolucítiť. To je snáď ten jedinečný aspekt, táto empatia. Jednoducho sa nedokážete celkom dostať do topánok vymyslenej postavy, ale tak sa zdá, že tu je tá jedinečná schopnosť prekonať alebo dostať sa k tomuto internému, vnútornému životu. A vy obidvaja to robíte jedinečným spôsobom. Takže chcete ešte niečo povedať skôr, ako otvorím diskusiu s publikom? Dobre, takže otváram diskusiu. Nech sa páči, kladte otázky buď na oboch rečníkov, alebo na jednému z nich. Áno, nech sa páči. Hello, I'm Volám sa Haris Pašovič a ja som prvá generácia po genocíde, teda genocídy v Bosne, takže mňa veľmi zaujalo to, čo som počul od vás a vo vašej fascinujúcej diskusii. Chcem sa spýtať vás oboch. Otázka na Bernharda. Pre mnohých nás v Bosne je jasné, že deti páchateľov nemajú nič dočinenia so zločinmi svojich rodičov. Takže my veríme, a ja osobne som presvedčený, že ten pocit viny je nie na mieste. V tomto prípade, ktorý ste vy opísali, vašu generáciu v Nemecku, tento pocit viny spustil veľmi dobrú vec. A síce začali ste tú masívnu akciu oslobodenia Nemecka spod toho, čo spáchali nacisti. Ja myslím, že vaša generácia v Nemecku to veľmi dobre spravila. Ten výsledok je obrovský, úžasný. Nemecko sa zdá byť tou krajinou, ktorá vie, kde je miesto. Jediný problém je, že nacisti nezmizli, ako vidíme v prípade Pegedy. A potom je to ešte ďalšia veľká tradícia v Nemecku 20. storočia, začiatku 20. storočia. A tá sa zdá, že mizne. A to je radikálna kritika kapitalizmu, počínajúc Marxom, Rosou Luxemburgov, Podučkého a Baader-Meinhof. Stále sme videli tú líniu radikálnej kritiky kapitalizmu. Ako vykladáte toto? Ako vykladáte, že nacistická ideológia nezmizla napriek tomu systematickému úsiliu vašej generácie, ako aj ďalších generácií? A na druhej strane tá radikálna kritika kapitalizmu zmizla. Podľa mňa zmizla. Jednoducho sa mi nezdá, že by také niečo existovalo. A otázka na Evu. Mohla by si sa podeliť s nami o to, čo si myslíš, že ako je možné, ako sa stalo, že tá druhá generácia preživších v niektorých prípadoch je schopná páchať tie isté zločiny alebo podobné zločiny, ktorými prešli ich rodičia. Zoberme si Srbov na Balkáne alebo Židov v Izraeli. How to give you a microphone? Maybe you have to speak so we don't have a microphone. Sorry, I'm sorry. No, What? it works. Where's Okay. the tip?
No. It's okay. It's okay. You can speak to the microphone. Oh, excuse me. Okay, you haven't asked me about... Pýtali ste sa ma na to, že čo si myslím, že čo robia Izraelci v Palestíne. To je predsa neporovnateľné s tým, čo sa deje v holokauste. Ale teraz, to bol len taký komentár, ale k mojim otázkam, ja si nemyslím, že nacistická ideológia sa objavuje v Pegide. Pegida je hnutie odporu, tak povediac, rezintema, pre ktoré máme mnohé dôvody. Je to hnutie, ktoré je najmä na východe a skoro vôbec nie je na západe Nemecka. Je hnutie, ktoré má nejaké nacistické podtóny, ale je to veľmi ďaleko od skutočnej ideológie. A ja si myslím, že jedna z tých dobrých vecí v Nemecku je to, že naozaj nemáme ani veľmi extrémnych pravicových intelektuálov. Takže je to také rezintema, ktoré nadobúda skôr taký tvar. A pokiaľ ide o antikapitalizmus, tak ja si myslím, že máme silný prúd antikapitalistického razenia a to súvisí s koncom studenej vojny. Až dovtedy musel byť Západ vždy najmenej tak dobrý ako Východ, ak nie je oveľa lepší. Takže to, čo mohol Východ ponúknuť v kultúre a v sociálnych veciach, tak sme museli ponúknuť aj my, a okrem toho ešte slobodu a tak ďalej a tak ďalej. A od konca studenej vojny kapitalizmus sa odpútal takým spôsobom, že teraz 10-15 rokov si vyžaduje stále viac a viac kritiky, vyvoláva stále viac a viac kritiky. Ja chcem jednoducho súhlasiť s tým, čo si povedal. A ja si nemyslím, že izraelsko-palestínsky konflikt je porovnateľný vôbec s holokaustom. Je to konflikt, o ktorom sa dá nekonečne hovoriť a nie je to téma, o ktorej sa dá čiastočne hovoriť. A chcem ešte povedať, že kritika kapitalizmu je súčasťou našej verejnej debaty. A vidíme, že kapitalizmus je teraz odpútaný a akumuluje veľký majetok, ale jeho kritika je rozhodne súčasťou verejnej debaty. Sú tu ešte nejaké ďalšie otázky? Martin Šimečka. Keď hovoríme o literatúre a mlčaní, moje skúsenosti z tohto regiónu sú, že za komunizmu mi bolo jasné, prečo ľudia klamali alebo nechceli hovoriť, ale v tomto období žili aj stovky spisovateľov, ktorí boli jeho súčasťou, až na disidentov, ktorí boli na druhej strane. Ja som tam žil 25 rokov. A čo? Čakal som 25 rokov, aby som našiel nejakého spisovateľa, ktorý by sa k tomu vyjadril, ktorý by to literárne spracoval. A v Nemecku sa to napríklad stalo, alebo niekde inde, že tí spisovatelia, preto aj v tom komunizme boli spisovatelia, ktorí boli konformní, ale potom po 25 rokoch začali títo spisovatelia pýtať o svojich vlastných hriechoch, teda nehovorím o obetiach, ale o tých spisovateľoch, ktorí boli súčasťou režimu. Momentálne ma nikto taký nenapadá. Samozrejme, mali sme
autorov, ktorí vstúpili do tzv. Vnútornej emigrácie a ktorí písali o Tretej ríši s istým odstupom a potom pokračovali v takomto písaní. A jeden, ktorý bol skutočne nadšeným vyznávačom nacizmu, a ktorý napísal, či písal s istou znalosťou o tom, čo robil. Neviem, nikto až mi nepríde na um, ale ja nie som odborníkom na takúto, na literárnu históriu. Ja si môžem spomínať na niektoré prípady v Poľsku. Tam sa páchali hrozné zverstva a bolo to hneď po vojne, a bolo to aj po vojne za komunizmu. A potom bol to človek, teda konkrétny človek, ktorý potom si veľmi spýtoval svedomie, cítil obrovskú vinu a písal o tom. A napísal jednu veľmi zaujímavú knihu o metódach cenzúry, volala sa Captive Mind. Bola to kniha, kde písal o metódach, akými sa sami klamali komunistickí intelektuáli a napokon čiže boli takéto prípady, písali sa také knihy. A takisto píšu teda ľudia, máme autorov, ktorí píšu o svojich takýchto skúsenostiach z písania v čase komunizmu. Máme ešte nejaké otázky? Tam vzadu možno? Of course you can. Yeah. I think this is. I apologize if this was touched on at the beginning as Ospravedlňujem sa, možno ste o tom hovorili na začiatku, ja som prišiel trocha neskôr, ale jedna z vecí, ktorá ma zaujala, keď ste hovorili o vine a pamäti v nemeckom kontexte, akú úlohu zohrávali že do istej miery zrejme boli aj učebné osnovy, alebo že či tieto mali nejaký vplyv na to, že ako formovali ľudí, ktorí vyrastali v tomto čase. Ja som sa narodil v roku 1944 a neviem nič o učebných osnovách koncom 40. rokov. Všeobecne je známe, že hneď po vojne nastúpila denacifikácia a tá bola prejavom veľmi intenzívnych snách, hlavne Američanov, ale aj Britov a časti aj Francúzov o popretie nacizmu. A keď som ja nastúpil na školu, na základnú školu a potom ďalej na gymnázium, to bola škola takého humanistického typu, študovalo sa gréčtina, latinčina. Neviem, ako to vyzeralo v 20. rokoch, ale až potom, keď sme sa koncom 50. rokov začali zaujímať o minulosť a predovšetkým v 60. rokoch, tak sme skúmali nie natoľko učebné osnovy, ako ďalšie veci, ako boli nacistické procesy a podobne. Tu by sme mohli zrejme hovoriť aj o tej revolte povojnovej generácie. Democratic education. So
Takže demokratické vzdelávanie malo zrejme veľmi veľkú úlohu a neviem, či nejaké takéto kultúrne faktory, či mohli, ako sú prípadne autoritárske rodinné štruktúry a tak ďalej, či mohli takisto hrať úlohu. Je zaujímavé, že ten záujem o to sa začal prejavovať až v 60. rokoch. Ja by som dodala iba jednu vec, ktorá s tým celkom nesúvisí, ale je dôležitá. Sebastian Hafner, to bol poľsko-nemecký novinár, ktorý sa postavil proti Hitlerovi. Počúvať. And one of the things which jedna z vecí, ktorá bola veľmi pozoruhodná, ktorú povedal, že Hitlerov nástup neumožnila sila fašizmu, ale umožnila ho slabosť demokracie. A myslím, že keď sa zamýšľame nad európskou históriou, jedna z možností druhej generácie je pochopiť históriu aj širšie, než s touto fixáciou na tie strašné momenty a traumu. A možno, že jedna z vecí, o ktorej by sme mali rozmýšľať, je história demokracie. A ako my definujeme základné hodnoty? Potrebujeme pochopiť, čo sú to tie zdieľané spoločné hodnoty. A takisto musíme pochopiť, aké nebezpečenstvo sa spája s tým, keď tieto hodnoty neuznávame či nevyznávame. Keď hovoríme o hodnotách, tak tieto nemôžeme jednoducho len o nich hovoriť a vštepovať ich našim študentom. My ich musíme vštepovať našim inštitúciám, školám a myslím si, až v takom prípade je možné počítať s tým, že sa budú prenášať ďalej. A keď hovoríme o Tretej ríši, o tom, ako slabosť verejných inštitúcií umožnila nástup fašizmu, pretože neboli dosť silné na to, aby vzdorovali a napokon sa rozpadli. Ešte niekto? Ja si myslím, že... Thank you. So I have a very brief remark and a question. Len v krátkosti. Ja som syn preživšieho a preto na mňa hlboko zapôsobilo to, čo ste povedali. Ale v tých vašich odpovediach o nemeckej histórii bolo niečo zvláštne. Nemecko je svojím spôsobom osobitné. Ja ľutujem, ale my máme tak nemožný príjem, že nerozumieme, jednoducho nepočujeme, takže nemôžeme tlmočiť. Not desirable, so to say. But at the same time, with all due respect to the uniqueness of German experience, from the aspects of Schuldfrage to some later cases, I have to say that still the fact remains that German... Troška sa zvuk zlepšil, ale nie veľmi. V Litve
máme, prepáčte, naozaj ten zvuk je tak skreslený, že sa nedá rozumieť. Was highest in Europe, 95% of the Jews. So, and the problem was that Lithuania was not liberated by Britain and the United States. Like Estonia and Latvia, Lithuania was liberated by the Soviets. Had Lithuania been liberated by Britain and America, I have no doubt that our political class, the majority, would have been treated as perpetrators and criminals in most cases, because they really issued some discriminatory laws that were quite similar to the Nuremberg laws and deprived the Jews of everything. So that's why it's a very difficult case, because just to remember Bertolt Brecht and Leif Benjamin. Spomerme si na Bertolta Brechta a ďalších. Takže nesčasné krajiny sú tie, ktoré potrebujú hrdinov. A tieto krajiny potrebovali hrdinov a začali ich tvoriť z týchto ľudí, ktorí boli pachateľmi. Prepáčte, ten zvuk nie je kvalitný a nedá sa tlmočiť. Experience after the Second World War. And my question to you would be, there is a very strange thing when you mentioned that happily there are no far-right weak intellectuals in Germany. I started thinking about our far-right weak intellectuals. For instance, in Lithuania, a little bit in Poland. So, Adam Michnik, who is going to participate in the forum, brought to my attention the curious fact that Carl Schmitt is quite popular among some Polish intellectuals. And the same perfectly applies to my country. Carl Schmitt has a renaissance of his popularity in Lithuania. How would you explain this fact? Well, I think Carl Schmitt has a renaissance because Carl Schmitt má renesanciu, pretože v ňom zlo nakoniec nie je banálne, ale má vysokú intelektuálnu hodnotu. Takže tí, čo sú na pravom krídle, sa ho vidia ako zaujímavého, pretože ešte Astel má nejaké ciele. Prepáčte, nedá sa tlmočiť, zvuk nie je na takej úrovni, aby sme mohli tlmočiť. But I think the most important reason is Carl Schmitt is the evil, but not banal. And we see not banal evil, so that makes his appeal. Now I think this works, if you wanted to respond. I think not. No questions. Is there another question? Yes, I'm sorry. Yes, please. There was a very, very interesting one recently in Germany by Günter Grass. I think it's called Peeling the Onion, and I wonder what you think about it. Tlmočníci sa ospravedlňujú vzhľadom na to, že jednoducho nedostávajú zvuk v kvalite, z ktorej by mohli tlmočiť. And I was really mad at Günter Grass. Not that he turned out to have been in the SS. The way he describes it, it was easily understandable. But that through the years, the 60s and... Ale to, ako Günter Grass o tom hovoril, a to, že si žiadal tých 60., 70., 80. rokoch tú autoritu, aby mohol druhých súdiť a jednoducho všetko zatajoval. Možno, že bol aj morálnou autoritou a potom zrazu sa dozvieme, že klamal a prišiel s legendami. Ja som to
Prepáčte, tam sú také spätné väzby, že my jednoducho nedokážeme tlmočiť. Well, yes, please, back on the left side. Yeah. Thank you. I have one question not about the Holocaust survivors, but about like regular German soldiers, because from some point of view we can see them also as the victims, because if you are, I don't know, 20 years old and they ask you to go to the army, I mean, from some point of view you can be seen also as a victim. How they are seen in German society? Are there some memorials and like German soldiers that died during the war, or what is the general opinion of Germans towards them? Well, when I grew up, the past that we learned to remember was the past of Hovoríme o minulosti Nemcov, ktorí utekali z východu, a pamätám sa, že keď som išiel za učiteľom flauty, tam, kde on býval, tam bol muž, ktorý stál s rukami v okovách. A to sme si mali pripomínať zajatecké tábory, ktoré tam boli do 55. roka. A to je minulosť, na ktorú máme pamätať. A tá zmizla proste v 60. rokoch, keď sme si začali uvedomovať holokaust ako našu minulosť. A v 60. rokoch počas semestrálnych prázdnin som pracoval často v továrniach a niekedy som pracovala aj na nočných smenách a medzi 2. a 5. ráno moji spolupracovníci, ktorí boli všetci vo vojne, začali hovoriť. To bola zrejme tá hodina, keď ľudia, ktorí inak nehovoria, začnú hovoriť. A väčšina z nich nemala dobré spomienky na vojnu. Nemysleli si, že to bolo tak, že my sme si urobili len to, čo sme museli. Boli sme vojaci a plnili sme povinnosti. Tí, čo boli v Rusku, zažili niečo, čo v nich vyvolalo aspoň také pocity, že sa cítili nesvoji pri minulosti. A teraz máme taký systém starostlivosti o hroby padlých vo vojne, takže o tie cintoríny padlých vo vojne sa starajú. A keď sa nájdú tela, tak sú pochované v týchto cintorínoch. Takže je tu taká tradícia na ich pripomínanie si. Ale tá minulosť, ktorú sme my prežívali, bola holokaustu a zverstiev. Teraz v roku 2014 tu máme skôr, si pripomíname prvú svetovú vojnu, tá sa dostáva do popredia a prvá svetová vojna je začiatkom tých 30 rokov vojny, ktoré skončili až v 45. tak povediac. Dovolte, aby som sa poďakovala Eve Hoffman aj Bernhardovi Schlinkovi za to, že sa tu s nami spolu zamýšľali nad problémom pamäti dnes večer a ďakujem vám aj za vaše všetky otázky a pripomienky.